A teraz posledných 15 otázok. Teraz pán Ivan Štefanec, IMKO za EPP. Pani predsedajúca, vážený pán kandidát na komisára, potešilo ma, že ste vo svojom úvodnom vystúpení spomenuli oblasť elektronického podpisu. Osobne považujem oblasť elektronického podpisu za kľúčovú pre úspešné, aktívnejšie využívanie elektronických služieb pre občanov. Preto sa vás chcem opýtať, aké konkrétne kroky plánujete vykonať pre implementáciu elektronického podpisu a pre zjednodušenie príslušných procedúr. Ďakujem. Thank you very much for your question. Ďakujem za vašu otázku. Možno to nebude veľmi zdvorilé, že uvediem znovu príklad z krajiny, ktorú poznám najlepšie. Našim občanom v Estonsku sme dali vysoko chránené digitálne identity a potom sme zaviedli takú zásadu len jediný raz v roku 2007. A teraz každý využíva v Estonsku elektronický podpis. Estonci už od roku 2002 odovzdali 175 miliónov digitálnych podpisov a my máme 1,3 milióna obyvateľov. Takže si myslíme, že využitie digitálneho podpisu nám ušetrilo 1 pracovný týždeň za rok. To sú 2% našeho HDP. Takže, povedzme, sú to naše výdavky na obranu, ktoré sú pokryté tým, že využívame digitálny alebo elektronický podpis. Teraz máme smernicu eIDAS v EÚ. Podľa tohto právneho predpisu digitálne elektronické identity musia byť vzájomne uznávané podľa určitých noriem. A ja si myslím, že to je naozaj pozoruhodný krok vpred, ktorý spraví z e-podpisu, z digitálneho podpisu predmet každodenného používania vo všetkých štátoch EÚ. Ďakujem. Ďakujem a teraz Virginia